ako 10 riválov, ktorý v tomto tóne, David Riválov, ktorý obliekol test pred štartom záverečnej etapy. Súdny vydáva 50 potvrdil svoje kvality. Škoda, že sa ale v tej etape, ale veľký úspech. Gratulujeme Michalovi Kolářovi, dnešnému víťazstvu. Maroš Kolář skončil včera na prvom mieste, dnes druhý a dnes zase prezident ďalší Slovák. Michal Kolář, jazdec týmu Saxo Team Cup, ktorý posunul